Cez víkend pokračovala aj futsalová extraliga žien. Žilinčanky po troch góloch Pružinskej, dvoch Valovej a Randovej a jednom presnom zásahu Mudrákovej, Tyčiakovej a Baníkovej zvíťazili nad Banskou Bystricou 10-4. Myslím, že od začiatku zápasu sme vedeli, za čím ideme. Už od prvej minúty sme hrali svoju hru. A myslím, že výsledok je relevantný. Ja si myslím, že to bola taká naša povinnosť zvíťaziť v tom zápase. My máme veľmi silný tím, v podstate 80% reprezentantiek. A myslím si, že od začiatku do konca sme boli lepší. Dali sme tie góliky, ktoré nám možno predtým chýbali a o to sa hralo tak pohodovejšie. Najmä za bezgólového stavu hostky hrízli, vtedy vytiahla Červíková viacero výborných zákrokov. V tých prvých minútach sme sa aj my viac menej oťukávali, ale hrajú fyzicky a to nám možno na začiatku robilo troška problém, ale počas zápasu sme to už odburali a bolo to fajn. Ciele ženského mužstva žilinských futsalistiek ostávajú len tie najvyššie. Tabuľku najvyššej súťaže, ktorá však má len 4 týmy, vedú o 3 body pred Prešovčankami. Tam sa nemáme o čom baviť. Tie dievčatá majú na ďaleko viac než na Slovenskú ligu. Keby je viac mužstiev, tak tá kvalita vzrastie. Bohužiaľ je to ako je a my sme radi, že môžeme vôbec hrať po tých dvoch rokoch, keď sa nehralo. Takže dúfam, že do budúcich rokov to bude lepšie aj s počtom tímov.